Máme tady videjko od IHTV. Kde jsou Minecraft legendy dnes? Ok, jsem já Minecraft legenda? Ok, to asi nevím, ale jako asi se na to můžeme jít podívat teda. Zlatá éra Minecraftu sa nevyhla ani československej YouTube scéne. V roku 2012 natáčali túto legendárnu hru desiatky známych a obľúbených tvorcov, ktorí nás bavili svojimi sériami. Dnes však mnohí z nich Minecraft už netočia. Niektorí prešli na úplne iný typ obsahu a niektorí zmizli z internetu úplne. Krafák a Jirka Král mínus, nejde nic. V tomto videu sa spolu pozrieme na to, kde sú dnes tie najväčšie Minecraft legendy z československej scény. V roku 2012, ktorý som už v tomto videu spomínal, začala tzv. Zlatá éra Minecraftu. Vtedy začínalo Minecraft natáčať veľmi veľa známych, neskôr aj populárnych a obľúbených. Tak jako, kdo byl takový první, kdo začal úplně s Minecraftem? Minecrafták, nebo Krafák prostě, podle mě, jako byl takový ten první, co začal úplně jako, no, Metlix, kámo, Metlix, ne, ok, co? Krafák, podľa mňa. Tvorcov, ktorí mali svoje série, ako napríklad survival svety, rôzne servery, nejaký skyblock či módovaný Minecraft. Čarovný Minecraft, Gamer a Ment byl pík, kámo. Kdo to nesledoval, tak prostě neviem, kámo. Tieto série majú väčšinou veľmi vysokú sledovanosť, boli veľmi obľúbené u svojich divákov. Avšak veľa týchto youtuberov, ktorí pred 10 a viacej rokmi Minecraft natáčali, tak už ho teraz buď nenatáčajú a zmenili typ obsahu, alebo niektorí aj zmizli z internetu úplne. Preto sa poďme teraz pozrieť, kde sú Minecraft legendy, ktorí natáčali v tej dobe Minecraft dnes. Krafák je tzv. Priekopník Minecraft Let's Playov. Jo, jak jsem říkal, jeden jako z prvních určitě lidí, co vůbec jako začali s Minecraftem ten u nás natáčet. Pretože bol prvý československý youtuber, ktorý dosiahol 100 000 odoberateľov. Začal natáčať už v apríli 2011 a začal svoju Minecraft Survival sériu. Neskôr natáčal aj zo serveru Mainuj a stále pokračoval so svojou Minecraft sériou a podobnými videami. Pred viac ako rokom natáčal rôzne videá o technológiách, no a jeho posledné verejné video na teraz je video o ultrawide monitore, ktoré vyšlo GG. 1 year ago, GG. 11. decembra 2023, takže to bude čoskoro už 1,5 roka. Odvtedy už však žiadne video nevydal, avšak pred 9 mesiacmi sa objavil v recaste, avšak ten som si nechcel pozerať celý, tak som si ho dal do nejakej aplikácie, čo mi to mala zhrnúť, no a nebolo tam nejak nič veľmi podstatné. Jediné, čo som z toho zistil, je to, že sa začal venovať asi nejakým iným kreatívnym projektom, ktorým sa venuje teda namiesto toho YouTube. No tak to může být něco jako Jirka Král, ten taky prostě jako začínal si své projekty, ale jako furt to bylo nějakým způsobem podle mě spojený s tím YouTubem, to možná Krafák bude mít něco podobného, protože on ten YouTube jako, tam nabereš jako dobrý zkušenosti pak do nějaký jako úvozovkách normální práce nebo prostě do nějaký jiný práce, jako ten YouTube je celkem nice. Gamer. YouTuber, ktorý začal v roku 2011 so Skyblockom a určite ho poznáte vďaka jeho sériám ako Čarovný Minecraft, Futurecraft alebo neskôr Mineru. Dnes stále natáča Minecraft, hlavne Miner, občas aj nejaké minihry, po prípade iné hry. Jo, na Gamerově je vidět, že ten se prostě už natáčí jako tak nějak, co ho baví a už jako nejde ani po těch čísel, tohle tady můžete vidět prostě 25 000, 24 000, 34 000, ale zase jako když se kouknu před 2 dnama, 6, 12, 13, 2 týdny, 3 týdny, prostě jako natáčí pravidelně, takže jako ono se to zdá jako malý čísla, ale ono pak když se to sečte, tak by to jako mohlo být docela velmi nice. Já se teda ještě podívám tady na jednu věc. Když se koukneme, tady je Gamerův kanál, prostě na dlouhých videích má 1 300 000 za posledních 28 dní a na shortech 125 000, takže furt jako 1 300 000 jako za jeden měsíc je furt jako hodně dobrý, to je jako hodně nice. Ono se to jako nezdá, ale ono nějak jako, to vypadá jako malý číslo, třeba 25 000 a tak, ale ono pak, když se to nasčítá, tak to je hodně jako. Videa natáča dosť často s Kelom a Javom, čo sú tiež Minecraft youtuberi. Avšak oproti dobe, o ktorej v tomto videu hovoríme, dosť upadá. No a mám o tom celé svoje video, takže si ho môžeš po skončení tohoto videa pozrieť. Ment začal natáčať Minecraft v apríli 2011 a natáčal videá typu Pasti na blbečky a neskôr aj Pasti na blbečky byl pík, jo. Rôzne videá s Gamerom, rôzne série, ako som už spomínal pri Gamerovi. Jo, ten Mentův haircut, kámo, tenhle sen. Napríklad ako Čarovný Minecraft či Futurecraft.
Dnes natáča vlogy, content o jeho živote, nedávno bol svojím starým autom v Afrike, alebo si aj adoptoval dievčatko z Bangladešu. Je vidieť, že sa so svojím contentom dosť posunul. Jirka Král, YouTuber, ktorý sa ešte predtým ako začal natáčať, zúčastnil reality show Farma. Následne začal na YouTube s vlogami, po prípade Minecraft Survival. OK, co je tohle? Okay. Co je tohle za miniaturu, kámo? Následne začal na YouTube s vlogami. Co to je, kámo? Proč má hlavu jako A proč to má nejvíc zhlídnutí z těchto všech videí, kámo? OK, co to je za miniaturu? Po prípade Minecraft Survival sériami. Neskôr natáčal tiež aj s gamerom a okrem toho aj iné hry ako Minecraft. Avšak 2. septembra 2018 vydal hodinový dokument, že končí. No, 6 let dozadu 4 miliony zhlídnutí je crazy, kámo, to je hodně moc. Na YouTube teraz sa venuje podnikaniu a marketingu, má svoj filmu Social Park a okrem toho má už aj rodinu a má teda 3 synov. Ty syny? What? Já jsem myslel, že má jednoho, kámo. Na jeho Instagrame je stále aktívny a dokumentuje tam svoj život. Gamekeeper v roku 2012 Gamekeeper, to vůbec nevím. začal natáčať let's play a to hlavne z Minecraftu. Natáčajú dodnes, ale s menšími pauzami. A jo, on furt vydává. Avšak Minecraft už nenatáčajú, skôr iné hry ako je napríklad Eurotrack Simulator. Gogo začal s Minecraftom v roku 2011 a to s rôznymi Všichni začínali takhle, no, to je jako Minecraft Legendy, to je 2.11, 2.12, no. let's playami. Teraz už však nie až taký aktívny, mal dosť veľa dosť dlhých pauz, avšak teraz už vyzerá, že sa na YouTube vrátil a vydáva videá celkom pravidelne. Väčšinou sú to vlogy alebo videá zo života, avšak niekedy sa myhne aj nejaké herné video, občas dokonca aj Minecraft video. Nedávno vydal napríklad hororový Minecraft s gamerom. Housebox začal natáčať v roku 2011 No, House je takový z těch jako lidí, co podle mě budou v tomhle videu, jako ten, jako co se furt drží jako hrozně relevantní. On má House, ten jeho hlavní kanál, ten Housebox, tam vydává strašně často jako různý hry a pak má ještě House Blocks, nebo něco takového, prostě tam vydává Roblox a tam taky vydává strašně moc, to strašně grandí House, a to je hrozný frajer House, kámo. Ten furt se drží jako hodně jako relevantní a prostě je insane, kámo. Ako Minecraft Box. Začal s Redstone videami a neskôr sa presnul aj na survival série. Dnes natáča Jo, prostě vidíte, jako jeden den, prostě skoro každý den a skoro každý video má 100 000 zhlídnutí, to je insane, jede hrozný bomby. Úplne iný content, a to teda Roblox videa, občas nejaké vlogy. Nedávno si splnil sen tým, že vyliezol na horu Kilimanjaro a natočil z toho super vlog. Tiež sa pred nejakou dobou zveril s tým, že mal rakovinu a týmto videom si vybudoval obrovský rešpekt. Pedro začal natáčať na začiatku roku 2012 a začal so svojou Minecraft sériou, ktorej tahle série měla kolik? 500 dílů? Sa neskôr stala tá najdlhšia survival séria v Československu. Natočil až 501 dielov. Jo, to je pravda, kámo. Obří strom za 1 milion, 501. epizoda, crazy, kámo. Aktuálne natáča prevažne Minecraft, ale Já jsem v nějakém voiceu, na mě hrozně někdo promluvil, mi přijde, když se vystřihne. Nie až tak často, väčšinou teraz z Minecraftu, sú to videá z youtuberského serveru Miner. Avšak pred nejakou dobou vyhorel, takže mal kratšiu pauzu. Backstrix. Moc nenatáčal Minecraft, ale občas sa tam nejaké to Minecraft video myhlo. Teraz už však na svoj český kanál nenatáča, ale naopak natáča na svoj anglický kanál, na ktorom má cez 2 milióny odoberateľov. Natáča tam avšak přes 2 miliony odběratelů už. Vážně Roblox. Steak v roku 2014. Je pravda, že Steak taky, jako jak jsem říkal toho House, že se hodně drží, tak House, ten Bugs actually, tak já tak má ten zahraniční kanál a prostě ten Steak taky jedu jako to. Natáčal Minecraft Let's Play na druhý kanál. Teraz natáča reakcie, videa typu 20 faktov, poznámky zo školy a podobne. Selassie natáčal skôr iné hry ako Minecraft, avšak okolo roku 2019 sa občas na jeho kanále Minecraft myhol. Takže som sa rozhodol, že by som ho mohol zmieniť. Teraz natáča také informačno-dokumentárne videá. Ale má hrozně pěkný ty miniatury, to se mi hrozně líbí. OK, co je tohle? Beru zpátky. A to dosť aktívne. Avšak prečo väčšina z nich vlastne z točení Minecraftu skončila? Mám tu niekoľko dôvodov. Prvým je vyhorenie, pretože natáčať denne obsah niekoľko rokov je extrémne náročné a veľa youtuberov po takej dlhej dobe vyhorí. Jako to je asi actually pravda, to je pravda, ale jako zase na druhou stranu máme toho House, který jako
podle mě, když natáčíš furt to samý, tak tě to prostě přestane bavit, ale když prostě si ten content nějak jako přizpůsobíš k sobě a furt se budeš držet toho jako těch trendů, tak to podle mě bude fungovat, kamo. Strata záujmu o hru. Nie každý má energiu hrať tú istú hru 10 rokov a po nejakej dobe ho už prestane baviť daná hra a už sa chce posunúť niekam ďalej. Tlak na čísla. Keď klesnú zliadnutia, tak tvorca stráca motiváciu natáčať ten typ kontentu. Teda tým, že teraz už Minecraft nemá až taký veľký úspech ako predtým, o tom mám tiež video na svojom kanále, tak niektorí youtuberi už sa rozhodli prejsť na iný typ kontentu, ktorý má u nich o dosť väčší úspech. Zmena života. Niektorí tvorcovia dospeli, napríklad Jirka Král a Krafák už majú aj rodinu. Jako to je pravda, no ale jako, víš co, tak oni všichni dospěli, ale furt jako většina z nich se nějak drží, no ten House se drží, prostě Steak se drží a prostě jako drží se furt, takže jako to, že jako dospějou, prostě oni musí dospět a musí i to jejich publikum dospět, takže i ten content bude takový jako víc pro větší, nebo si to přizpůsobí k sobě k tomu, takže podle mě to jde nějak zvládat, tak no. Takže už nemajú toľko času točiť na YouTube. Potreba výraz so svojím publikom. Veľa publik týchto youtuberov vyrastlo a už ich nebaví daná hra a preto sa youtuber posunie na iný typ kontentu, ako sú napríklad vlogy. Avšak hoci už veľa z týchto youtuberov Minecraft netočí, navždy ostanú v srdciach ich fanúšikov. Pokiaľ ťa zaujíma, prečo Minecraft youtuberi upadajú, klikni na video tu hore. Tiež... OK, takže to by bylo videjko od IHTV. Velmi, velmi nice, dobré videjko, dobře zpracované. Podle mě to shrnul dobře, jako byli tam lidi, u kterých je fakt škoda, že skončili třeba úplně, že se jako se nepřizpůsobili ten content, což je třeba Jirka Král. Takže tak. No nic, díky vám všem, co jste se dokoukali tohle videjko, budu se rád, že vidíte like a odběr a mějte se krásně a čus.